Idem vám tu ukazovať Lego Classic kolieskovú edíciu. Takže začneme. Ideme na to. Tu máme nožnice. Položíme si ich na stôl. A teraz je to najhlavnejšie. Lego Classic. Otvoríme. A tu začneme rozbalovať šedobielými kockami. No, máme tu jedno dve okienka. Dve okienka. Potom tu máme potom tu máme kocky. Ešte takéto smiešné závitky. Ešte tu máme takúto divnú kocku. A ešte toto. To je z jedného balíčka. Potom aj toto je z jedného balíčka. Takže dáme si tu krabice. A ideme na ďalší. Ešte môžete odoberať, dať like a dať nejaký komentár. Tak ideme na ďalší balíček. Máme všelijaké kolieska a tak idem ich poskladať. A keď sa vám toto video páčilo, tak môžete nás pozerať ďalej a keď sa vám toto video ešte páčilo, tak môžete si nás pozrieť aj na budúce. Alebo potom si nás pozriete už s takým malým autíčkom, čo natáčal môj ocko a ja som s ním jazdil. A fakt, môj ocko zachytil tie najlepšie zábery a toto. Potom mi to pustil a vyzeralo to strašne dobre. Máme podložku, na ktorú sa dá stavať. A teraz ideme na zeleno-modré. No, tu máme takéto kolieska a takéto ešte takéto. A môžeme ísť na ďalšie balíčky. Ideme rozbalovať žlto-oranžovú edíciu. Máme tam kocky a je tam aj také, že keď máte kocku a nedá sa vám to ručne dať vonku, tak tam pripojíte a odháknete to. Tak ideme na tú žltú edíciu. Máme tu takéto veci. A všelijaké kocky, zlato, ďubky, gombíky, očka. Tak, máme tu ešte to, takéto niečo zvláštne. Tak, ideme na
ďalšiu farbu. Toto je to, o čom som vám hovoril, že tu máte napríklad takúto nejakú kocku a nedá sa vám to takto ručne dať odpojiť, tak len takto prihaknete a takto si ju pridržíte a dáte si ju vonku. Ideme na farbu takú zvláštnu pieskovú s červenou a hnedou. Tu máme všelijaké takéto dlhé a hnedé. Všelijaké kocky, všelijaké zlaté veci, bombíky. Tu máme ešte takéto niečo zlaté. Takže ja si za chvíľu pre dneska všetko. Dúfam, že vás toto video potešilo, alebo vám aspoň kúsok spravilo radosť. Tak ideme, blížime sa k tomto dni na záver. Ideme otvárať takýto balík. No, je tam fialová, je tam aj biele kocky, ružová a také kvietky zvláštne. No tak, tu máme všelijaké takto priesvitné veci, kocečky a tak ďalej. Gombíky, ľubky, dvierka. A snažíme sa k tomuto dňu ukázať z Lego Classic všetko, čo sa dá. A tak dúfam, že sa vám toto video páčilo. A potom vám ešte ukážem jednu maličkosť. A tu máme ešte takýto malinký kvietok. A takéto zvláštne dvierka zvláštne. A skoro normálne Lego. Tu máme plán k tomu Legu a kúsok vám ho prelistujem. Môžeme postaviť takéto veci. Takéhoto psa na skateboarde, potom takýto stánok, auto a koníka s kočom. Tak ja vám to kúsok prelistujem. Tu máme rôzne návody a tu sa dajú poskladať tieto veci. Potom sa dá ešte poskladať cez, neviem či tablet, alebo cez taký počítač, alebo cez mobil. Sa dá poskladať takáto pumpa, potom taký koč, taký karaván a motorka. Tak, ideme ďalej. Toto všetko sa nachádza v tom Lego, toto. Všetky kocky, všetky kolieska, gumy a všelijaké také rôzne veci. Toto video sa mi páčilo, hľadám, že sa mi páčilo aj vám. Tak, dneska sme tu mali Lego Classic. Niekedy na budúce vám ukážem ďalšie veci. Ahojte, lúčim sa s vami.